Bilenka sa zameriava na vývoj, výrobu a predaj produktov s vysokou pridanou hodnotou pre zákazníka. Nie je to iba o kvalitných barefootových topánkach, ktoré sa robia v Európe, ale dávajú vám benefit navyše. Zlepšia vám vaše postavenie tela, môžete sa naučiť správnejšie chodiť, zlepšíte si celkovo vaše ťažisko. A pri ergonomickom nosiči to nie je iba o vyladenom produkte a materiáloch, ale je to o tej podpore kontaktného rodičovstva, vzťahu dieťaťa a rodiča. Ako všetky produkty, ktoré dnes Bilenka vyrába, vznikli z vlastnej iniciatívy. Ja som sám nosil deti a prišlo mi to ako úžasná myšlienka, preto sme sa rozhodli robiť detské nositka a pri jednej ceste sme sa rozhodli sami ísť do vývoju barefootových topánok, nakoľko naše deti barefooty nosili a boli sme s nimi veľmi spokojní. Ja keď sa na to spätne dneska pozerám, tak ja som vždy inklinoval k tomu, že som chcel veci robiť od začiatku, k tej kreatíve a snažil som sa tvoriť a toto som v tom podnikaní našiel a dnes si už ani neviem predstaviť inú cestu. Niektoré topánky vyvíjame aj viac než 2 roky a taká topánka si prejde v procese výroby cez viac ako 100 párov rúk. Čo ma veľmi teší, za tú dobu sa nám podarilo vyvinúť viac než 2000 unikátnych produktov. Jednou z takých vecí je určite to, že pracujeme na vývoji kompostovateľnej obuvy. Tam akurát ešte musíme tú alchymiu namiešať tak dobre, aby sa vám nerozpadala ešte v krabici, keď náhodou bude dlho v sklade, ale bude to mať úspešný koniec už čoskoro. Či už ja osobne, alebo aj naša firma sme za karma-free business a to znamená, že správaj sa k ostatným tak, ako chceš, aby sa správali k tebe. Či už to zoberieme z polohy zákazníka, zamestnanca alebo obchodného partnera. A som presvedčený, že pre dlhodobé udržateľné vzťahy je to jednoducho nevyhnutné. Keď by som sa niekedy dostal do takého cestovateľského štádia, že pochodím všetky krajiny, do ktorých sme topánky posielali, či už to bolo Čile, Bolívia, Maldivy, Filipíny, dokonca aj Kazachstan. Niekto hľadá inšpirácie v sprche, ja skôr pri jazde na rýchlych autách, toto som taký dynamickejší, rýchlejší človek, takže toto ma dostáva do toho vibe, kde sa chcem hýbať a určite aj také dynamickejšie športy, ktoré mi dávajú možnosť zasa zo seba troška vydať von tú energiu. Ja mám to veľké šťastie, že ma naozaj rodina podporuje v tom, čo robím. Moja manželka mi dáva takúto stabilnú oporu. To je podľa mňa v biznise veľmi dôležité. Bez toho si to naozaj neviem predstaviť. Potom je dôležité samozrejme toto tej rodine nejako kompenzovať, či už nejakým cestovaním, spoločnými dovolenkami alebo časom stráveným cez víkendy. Tak toto sa snažím potom doháňať tento čas s deťmi. Podnikanie mi určite dáva slobodu, možnosť realizovať sa, tvoriť a nejakým spôsobom ovplyvňovať svet, tak ako ho ja vidím.